Takže ahoj, vítam všetkých pri novom videu. Dneska, ako ste sa všimli, to patrí World of Warcraft a dneska sa pozrieme príbehovo na jeden z najzaujímavejších strojov, ktorý sme kedy videli vo Warcrafte. Alebo teda aspoň za mňa, jeden z najzaujímavejších. Hovorím o Centurionoch, stroje, ktoré sme prvýkrát videli až v Shadowlands, konkrétne v Bestčne. Ak vám to stále nedochádza, sú to tieto stroje. Tak, dnes tu nebudem už nič viac okecávať a ideme sa rovno na tieto stroje pozrieť. Začneme tým, čo vlastne Centurion je. Centurioni sú stroje, ktoré Kyriani vyvinuli, aby ochraňovali celý Bastion a vlastne aj ich, a teda hlavne Kirestiu, ktorá bola hlavným Kyrianom. Tieto stroje, skoro ako všetko v Shadowlands, sú poháňané animou a práve Centurioni pre svoje fungovanie potrebujú extrémne veľa animy, ako sme videli veľakrát, keď sme ich doplňali. Inak, ak neviete, anima je energia, ktorú má v sebe každá duša v Shadowlands. Alebo teda každá, čo išla do Shadowlands, potom napríklad niektoré v Revendrete mohli byť vysané, ale do toho sa netreba spúšťať. Hlavne, kvôli tejto spotrebe animy, Kyriani nemajú Centurionov zapnutých neustále, ale len, keď je nejaký problém. Konkrétne, o tom čo vieme, tak jediný Centurion, ktorý je neustále aktívny, je Herkalor, ktorý stráži severovýchodnú časť Bestčnu. Keď už som jedného z nich spomenul, tak sa pozrieme na to, koľko Kyriani vlastne majú Centurionov. No, vieme o 6, ktorí kedy existovali a máme ich úplne na 100% potvrdených. A to práve Herkalor, ktorý je aktuálne jediný aktívny, ďalej Valinor, ktorý sa pokazil, teda sme ho museli zničiť, Orpirion, ktorého skorumpovali a ovládali Forceforn, teda sme ho museli zničiť, jeden, ktorého sme videli v Torghaste a nakoniec jeden nemenovaný, ktorého sme opravili na začiatku Bastion kampane. Ak ste hrali Shadowlands ako datadisk, tak ho určite viete a je to, ak sa nemýlim, ten z prvých questov, ktoré sme dostali v Bestčne. Ešte sú tu ostatky nejakého, ktorého môžeme nájsť v Bestčne, ale o tom nič nevieme. Samozrejme, ešte sme videli minimálne 2 niekde behom kampane, jeden, keď sme riešili veci okolo Necrotic Way a druhý práve počas kampane Kyrianov, ale nevieme, či to náhodou nebude ten, ktorého sme opravovali na začiatku, alebo napríklad Herkalor. Nevieme, či nebude ten z nich, takže to neviem počítať ako ďalších. Tento Centurion je ale, ako, teraz som trošku preskočil zase, lebo som sa trochu stratil v poznámkach, sa ospravedlňujem, čo tu mám. Centurion, ktorého sme našli v Bestčne ako zničeného, bol rozobraný na schvál, pretože jednoducho zaberal veľa animy a to je tak všetko. Lebo pozrite sa, na chod jedného Centuriona treba podľa toho, čo vieme a podľa toho, čo sme videli, 4 takéto veľké nádoby plné animy. Teraz sa pozrieme na štruktúru a zloženie týchto strojov, aj keď čiastočne to už môžete vidieť. Tak, vidíme, že tu sú minimálne z 2 materiálov. Prvý, čo vidíme, je úplne jasný a je to práve tá anima v nejakých nádobách. Druhý, a na ten kous, ktorého sú, je už trošku záhadnejší, ak to je to vôbec jeden kov, ale pravdepodobne je to Laestrit, ktorý je jediný materiál, ktorý môžete v Bestčne nájsť. Ďalej, samozrejme majú na pravej ruke kanón, ktorý strieda animu, takže typujem moc nepoužívajú, keď je to také plýtvanie. A na druhej ruke majú jednoducho normálnu ruku, s ktorou môžu napríklad brať veci. Podľa toho, čo vieme, jeden tento stroj by dokázal v boji jednoducho prekonať celý zbytok armády Bestčnu. Čo znamená, predstavte si, keby všetkých 6 strojov, ktoré sme videli, išli naraz do bitky. Nikto iný ako napríklad Necrolordi alebo Nightfeyovia by nemali žiadnu šancu. Nevieme, ale potom čo sa dialo s týmto strojem po smrti Jailera, keď už bol anime dostatok, teda či sa znovu rozpohybovali, aj keď na druhú stranu zase nevieme vôbec, či ich je že treba, keď už bolo menej hrozieb, ale minimálne si myslím, že rozpohybovanie nejaké okrem Herkalora, ale naozaj nie sme si istí.
Keď som trochu odbočil, tak by sme mali povedať o týchto strojoch ako jednu dôležitú vec dosť, čo vás možno zarazí, a že v týchto strojoch nikto nesedí. Tieto stroje, alebo nikto ich neovláda. Tieto stroje síce nie sú živé, ale chovajú sa tak. Teda majú akoby asi vlastnú myseľ, dokážu samovolne jednoducho chodiť, majú vlastné zmýšľanie, teda čo je pre nich logické a podobná vec. Jedna nevýhoda týchto strojov je to, že sa väčšinou, alebo to, čo sme videli, dosť často ničia a stevardi, čo sú tieto sovičky, ich musia neustále udržiavať. Teda ako vidíme, do nich stále búchajú kladivami a podobné veci. A ešte aj jedna vec, čo robíme my počas skoro celej kyrianskej kampane, takže stále doplňame animu, alebo nie počas celej, ale počas veľkej časti a aj počas kampani v Bestčne. Potom tu ešte mám samozrejme nejaké menšie verzie týchto centurionov, napríklad ako takéto, ale o tých naozaj veľa nevieme a všetko sa tu už povedal, teda materiál, z ktorého sú vyrobení, že na nich treba animu a podobne a jednoducho sú normálni pešiaci. Tak, a to už je všetko. Tak, viem, že to video bolo o dosť kratšie ako moje normálne príbehové, ale vravím, teraz moc nestíham, tak jednoducho muselo sa to trošku skrátiť. Ale aj tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, budem rád za like. Ak ešte nemáte odber, budem takisto veľmi rád. Budem si pri ďalšom videu. Ale dovtedy zatiaľ ahoj.